Lehtetään Simchak, isosta goal. Simchak on irtiutunut Kornin Pärsivän Jensen tapahtunut säämäärä on Hesäpiin. Nojuri on särsytään, hyvä syyjään. Zakončenie domáci. Písa v 17. minúte ujímajú vedenia úspešným strelcom Martin Kostelný. Takže zatiaľ majú Michalovce v tomto ligovom ročníku iba jedného strelca. A tým je Martin Kostelný. Čaká jeho center a Michalovce otvárajú skóre. Prvý Fortuna ligový gól v tejto sezóne osiahli hráči Zemplína Michalovce. Čakový, Čakov center, no a Pajo netrá... Pajo, Merz, Čak. Čakov prízemnice. A môže ho tam ísť zautočiť. Zautočiť a pracovať Paura, tak Čimčak môže založiť akciu na opačnej strane. Tak. Tu, ktorý opäť podržal. Staneme sa k tomu pod tejto. Pokračovať v útočnom ťažení Šimčakov, Rudky, center. Šimčakov, Peter, Šimčia sa noví. Vek, zastanú ho Materina, Šimčak. Šimčak, Šimčak, sa užíva, povíš na trávku. Nachádza lopta, preto sa lepšie kombinuje teraz, ale hráči Dunajskej stredy dostali až pred bránu Jenčoz. Pevida, teda pardon, to je... Michalovec v tomto zápase trafil iba brzno v jedličkovej brán. Posa loptu na ľavú stranu, toto by mohol odpasovú. Musíme dať pozor na Gerebenica. Rybak vám hláva pre Bukarino. Yeah.
Go crazy, berserker.